My sa ideme teraz venovať s pani doktorkou Adrianou Tomekovou. Pekný dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Sme radi, že ste prijali pozvanie do dámskeho klubu. Ideme sa poradiť, čo máme robiť, ak sa nám objavujú žilky, či už na tvári, alebo na nohách, na tele, lebo sa bohužiaľ objavujú. Vieme, že metód je niekoľko, tak sme radi, že ste si spravili čas a poviete nám, koľko je metód, ktoré sú na čo vhodné. Ale začnem hádam tým, že prečo sa niekomu tvoria tie žilky a inému nie? Čím to je? Je to v dôsledku teraz straty elasticity ciev a väčšinou tu zohráva úlohu genetika, alebo tá vrodená predispozícia. Ak má niekto z rodičov, tak je tá veľká pravdepodobnosť, že to budeme mať aj my. Ďalej je to vplyv, je tam aj rôznych ochorení, napríklad ochorenia žalúdka, alebo pečene, alebo čriev. Ďalej ochorenia, hypertenzia takisto spôsobuje, potom žilky na tvári sa objavujú. Ďalej je to, keď je dlhodobá taká chronická expozícia pokožky UV žiareniu, alebo teda slnečnému žiareniu, tak kto má rád slnko, nepoužíva ochranné faktory, rád sa opeká sa, áno. A tak vtedy praskajú do žilky, ale aj v zime zase, keď je mráz. Potom je to nevhodná starostlivosť o pokožku, že veľa ľudí používa často, najmä tomu ženy si robia často peelingy na pokožku, alebo využívajú dermabráziu a vlastne dráždia pokožku a pokožka je sušia a tvoria sa cievky. No tak myslím, že ste nám to dostatočne jasne vysvetlili, že za niektoré žilky jednoducho nemôžeme a za tie druhé si celkom aj môžeme. Ale našťastie žijeme v 21. storočí a vývoj, tak ako včera rozprával pán doktor o bolesti chrbtice a dá sa už všeličo urobiť, takže dá sa odstraňovať žilky, myslím si, že veľmi príjemným spôsobom, takže poďme si povedať, akými spôsobmi sa dajú odstraňovať a pokiaľ viem, tak keď začneme laserom, laser je ten prvý, ktorým sa dá? Ten môžeme začať takouto metodou, ktorá je známa už niekoľko rokov, to je elektrokoagulácia. To je taká, že elektrickou ihlou sa odstraňujú tie žilky na dolných končetinách aj na tvári, poškodí sa cievka tým elektrokauterom a vlastne cievka zanikne. To je taká staršia metóda. Bolestivá? Áno, je mierne bolestivá, vznikajú po nej jemné chrastičky, musí sa to doliečovať nejaký čas, takže to je taká staršia metóda. Potom na dolných končatinách, hlavne keď sú také tie metličkové venektázie, tak tam sa využíva etoxysklerol, je to látka, ktorú aplikujeme do žilky a postupne nám tie metličky teda odchádzajú, ale tam zase je nevýhoda, že je to trošku bolestivé, je to naviac krát sa to treba robiť a hrozia tam často hyperpigmentácie, čiže flaky po tom zákroku. Môžu zostať. Áno, môžu zostať, nemusia. Dobre, a to, čo sme nakrutili, to už je ten spomínaný laser, áno? A po týchto dvoch metodách môžeme ísť ďalej a môže to ísť ten laser, alebo máme ešte je ďalšia z možností. Toto sú dve, teda najčastejšie, a potom sú už také novšie možnosti, a to je intenzívne pulzné svetlo. Intenzívne pulzné svetlo vlastne pracuje na princípe selektívnej fototermolýzy, kedy vlastne zničí cievku, reaguje na hemoglobín obsahnutý v cievke a teda v tých žilkách a rozruší tú cievu. Dobre. Bez poškodenia pokožky. To chcem povedať, že je to veľmi dobré, že nepoškodí sa pokožka. To intenzívne pulzné svetlo skôr preferujem ja na oblasť tváre, krku, dekoltu, ale keď už máme tie metličky na dolných končatinách, ako vidíme tuto aj v dokrutke, tak tam skôr je lepší laser, pretože ten laser, s tým laserom si krásne tá cievka sa zničí bez poškodenia tej pokožky. Laser máme Adrianka, prepáčte, toto, čo vidíme, je to IPL alebo laser? Nie, toto je laser. Toto už je laser, takže fajn, sme v obraze, sme presne v téme. Laser, je to koherentný lúč, reaguje to na hemoglobín obsiahnutý v tej cieve a vidíte, že takto vlastne ošetrujem klientku. Najprv som si nahodila do počítača veľkosť tých ciev a jej fototyp a potom, či sú hlbšie cievky, povrchové, a aké farby sú tie cievy a potom vlastne začínam robiť zákrok. Začínate robiť zákrok. Hneď sa aj opýtam, intenzita toho laseru je stále rovnaká, alebo sa mení práve na základe toho, čo vám vyhodnotí? Áno. Dôležité predtým teda urobiť anamnestické údaje s pacientkou, zistiť, aký je fototyp, či teda 2, 3 fototyp, ako má pokožku, či má mierne opálenú, nemá opálenú pokožku a potom tá veľkosť tých ciev a potom nám stanoví určitú energiu, s ktorou
odstraňujeme to dané ložisko alebo tie cievky na dolných končatinách. Pacientka to absolvuje, predpokladám, že to trvá nejaký čas, kým jednoducho to, aj teda, kým sa to olejzruje, ale na druhej strane hneď keď odíde, tak je to možno začervenené, alebo ako to vyzerá? Ako vidíte aj teraz je vidieť trošku také fliačiky zostávajú červené, tá krv sa vyleje vlastne do toho okolia, postupne sa to strebe, čiže takto keď uvidíte, že spravím, tak tá cievka keby sa stratila, ale potom to zostane jemne červené, zaružovalé, ale to v priebehu nejakých 2-3 dní odíde. Dobre, takže toto bol laser, ale je ďalšia metóda? Ďalšia metóda, ktorú využívam teda najmä na tvári. Na tvári totiž máme často aj také začervenanie tváre, volá sa to erytém, a potom máme aj tie žilky na tvári. A tie máme na nose, máme na lícach, na brade, kdekoľvek môžu byť. A tam je to lepší prístroj, lepšie intenzívne pulzné svetlo. Preto, lebo vlastne to reaguje v rôznych vlnových dĺžkach a odstraňuje to aj to začervenanie, aj samotnú tú cievku. Takže toto je veľmi dobré ošetrenie, je to neinvazívne ošetrenie. Tam až takéto veľké zaružovanie nie je ako pri tých dolných končatinách, čiže klientka odchádza bez toho, aby si musela dať make-up. Keď tak, iba má to ložisko, fakt iba pár minút po zákroku jemne rúžové. Dobre, takže vráťme sa. A ešte ďalšia novinka, ktorá je taká mini invazívna, lebo toto boli zatiaľ veľmi neinvazívne, ak som teda dobre počúvala. Áno, nepoškodí sa pokožky a môže teda klient okamžite ísť aj fungovať, nemusí tam nejaké striktne niečo dodržiavať, áno, po zákroku. A môže sa tešiť, že sa zbaví žiliek. Áno, môže sa tešiť, že sa zbaví žiliek. A potom je novinka, aj tá minimálne invazívna terapia a ona vlastne redukuje aj tie žilky, aj ten erytém, ale navyše aj pigmentácie, keď sú na tvári, nejaké vrásky, rozšírené pory. A to všetko robí takou, preto je to minimálne invazívna, lebo je to laserové ošetrenie, ale ešte navyše sa vpravujú do pokožky mezoterapiou vitamíny a kyselinka hyaluronová. Čiže krásne to omladí pokožku, vypne to pokožku, vytvorí to nový kolagén a pokožka je taká omladená, o niekoľko rokov mladšia, elastická a hlavne je farebne zjednotená tá pleť. Čiže aj keď sú tam nejaké škvrnky alebo nejaké chybičky krásy, tak sa po priebehu tej terapie odstránia. Dobre, ešte ak dovolíte, pani doktorka, vrátim sa trošku späť, že ak som mala, dajme tomu, žilky na tvári, o ktorých sme sa rozprávali a prešla som možno práve buď tým IPL svetlom alebo tým laserom a zostane mi práve tá štruktúra tváre, že nie je úplne rovnaká. Je toto cesta, ako sa k tomu, ako to zjednotiť alebo sa prepracovať k tej dokonalosti? Áno, je to cesta, lebo väčšinou niekto príde, že má problém len samotné žilky, ale keď chodia ku mne pacienti, oni majú viacej problémov. A je dobre, keď pri tých ošetreniach sa vlastne redukujú aj tie iné problémy a ešte je to fajn, aj keď sa trošku zredukujú vrásky a omladí sa pokožka, tak vtedy je pre takýchto pacientov vhodná akorát tá mezorejonizácia. Dobre, a na záver posledná otázka, pani doktorka. Všetko som porozumela, viem si predstaviť jednotlivé metódy. Našťastie ma zatiaľ žilky netrápia, ale chcem sa len opýtať na takú vec, že či je niekto, kto má obmedzenie, aby mohol niečo takéto spraviť, aby sme predsa len dali všetky informácie. Tehotné ženy by nemali ísť na zákrok, ľudia s onkologickými ochoreniami, autoimunitnými ochoreniami. Cukrovka, iba na perorálnych antidiabetikách, inzulín nie. Vtedy nie. A je taká mierna kontraindikácia. Na mezorejonizácii nie kontraindikácia, ale na tie cievky dolná končatie nie. A potom je to aj herpes simplex, keď má niekto na tvári. Ale myslím, že všetko. Treba sa informovať a viete poradiť. Dobre. Nám ste poradili, ďakujeme za cenné informácie.